Milí neznámi, ctení priatelia, chcela by som sa z celého srdca poďakovať za milé pozvanie. Ani neviete, ako som sa potešila, keď som sa dozvedela, že sa stretáte v Banskej Štiavnici. To je mesto, kde sa narodili moji predkovia, ktoré nosím naozaj vo svojej duši a mám ho nesmierne rada. A všetko, čo súviselo aj s mojím duchovným životom, som vlastne zažila všetko v Banskej Štiavnici. Takže o to radšej by som sa teraz stretla s vami a o to viac mi je ľúto, že to nemôžem kvôli mojim pracovným povinnostiam uskutočniť. Ale chcela by som povedať jednu vec, že teší ma aj to, že je to vlastne z príležitosti aj toho, že sa bude premietať film Eva Nová. A trošku ma aj tak príjemne prekvapilo, že ste si vybrali práve tento film, pretože ten film bol aj takým zvláštnym medzníkom aj v mojom živote. Ja už som si myslela, že pracovať nebudem, a že už nebudem mať ani sily na to, aby som naozaj natočila film, kde v každom filmovacom dni som vlastne bola a musela som byť k dispozícii. Ale o to viac sa teším. Marko Škop a kameraman Meliš a vôbec celý ten štáb, ktorý ma obklopoval, ale hlavne teda chcem teraz hovoriť o tejto dvojici a o režisérovi. Je mladý, úžasný človek, ktorého si nesmierne vážim a stal sa už aj takým mojím priateľom. Je to človek, ktorý netočí filmy preto, aby mal nejaké obrovské úspechy, aby sme slúžili nejakým bulvárnym témam, ale je to téma vzťahov, ľudských vzťahov rodiny, vzťah matky, syna a opačne syna s matkou. Rieši problémy, ktoré sám zažil, sám pochádza z východu. Točili sme ich, celý film sme točili tam, práve v tom okolí, kde vlastne aj žijú ešte stále jeho rodičia, takže to prostredie veľmi dobre pozná. A nesmierne som si vážila, že tá príprava trvala veľmi dlho a ja si tiež myslím a som presvedčená, že všetky také tie veci, ktoré sa dejú rýchlo a halabala a len tak, aby sa niečo urobilo, za nič veľmi nestoja. Ale práve preto, že on na tom pracoval viac ako 3 roky a do toho procesu potom zobral aj mňa. Ja som, samozrejme, že aj to prostredie niektoré poznám, ale nie je to len o herečke, ktorá skrachovala vo svojom živote. Nie je to ani tak o tom alkoholizme, možno i keď samozrejme ten tam hrá veľkú rolu. Ale je to predovšetkým aj o tom, a to teraz citujem trochu aj Marka Škopa, že všetko, čo v živote urobíme, za všetko musíme sa cítiť zodpovední a všetky tie skutky nás aj dobehnú v živote. A musíme za ne platiť daň. A myslím si, že to sebectvo a taká zvláštna ambivalencia povahy tejto ženy, ktorú som tam stvárnila, je aj takým príkladom toho, že neobchádza nás to všetko. My musíme za to platiť dane, čo robíme. Musíme v tom živote. A je aj o tom, že keď človek možno padne niekoľkokrát, že možno pre ňoho existuje aj nejaká nádej. To už každý podľa toho, ako si ten film vysvetlí, alebo ako si ho sprítomní vo svojom vlastnom súkromnom živote. Pretože pri premiére filmu sme chodili, veľa sme cestovali aj po Slovensku. A potom, pretože to je artový film a klubový film, tak vždy boli besedy s ľuďmi a nesmierne som si to vážila. Že väčšinou tam zostávali všetci a kládli neuveriteľné otázky. A bolo vidno, že sa ich to úplne bytostne dotýka, tieto témy. Ďakujem vám za trpezlivosť a za to, že ste si ten film vybrali. Dúfam, že prežijete príjemné chvíle a želám vám, aby vaše stretnutie bolo plné milosti. A teraz by som vás rada pozdravila, tak ako môj otecko vždy, keď som s ním chodila za ruku ako decko a keď sme stretli našich milovaných pánov farárov, tak ich zdravil Laudetur Jesus Christus.